Marriage, but you never can imagine. They say to her that you, no, no, Mimi didn't. Mami? Na futbalovom. outfit. Ja si strašne na to ihrisko. Dostanem pokutu? Don't be Jebe ti. Čo, tebe 301 ľudí tu je? Savage, Out with your friend. but you never can imagine. Nechci sa mi. Ja spím o nej od zajtra. No, dneska iba došla. Dojde za chvíľu. Here is damn hot. Dobre. Príde ešte niekto, len môj najlepší kamoš dojde. Natália, vieš, kde som? No daj Maxi, kde si? No, kde si? Obidve idete do 8, ja idem idem do 8. Do 1. Na strednú. Čau, ty svinky. Čau, ninja. Wow. I love your show. Ty si debil, Maxo, ty kedy si došiel? Ani nepozdravíš, to si zapamätám. To si zapamätám, že ani nepozdravíš, dobre. Víš, od akým to si niečo pustím, dokonca sa normálne musíš vžiť. Že vžiť, proste to musíš precítiť. Musíš. Čo idem hádať, neblokujú. Zaujíma, kto to je. Čaje, akože... Neviem, či to čo je tu čajka, napísala? alebo týpek. To je nejaký kokot kurvený. Ježiš, do piče. Drsná čajka, aj ty budeš drsný, keď ti dáme blok, ty jebo, čo ťa rodičia robili cez zasunu. Ježiš, nech ti nerebe. Nerebe? Podľa mňa vám niekto omylom prepichol kondom a ty si sa tak stal, jak si jebli. Čo tebe, akože hejtera tu mám, no. Čo, nech ti nejebe. Ty si mal byť potrat, ty si nemal byť nič iné. Ty si nemal byť človek, podľa mňa ty si nejaký mimozenšťan. Slovník, tak toto není ženská. Že Nie je to dopíšeš, ženská. že to je veľká mužatka. Ešte, že ešte doma vojak by toto Nánka počula, tá už ide po papuču, tak povedz ty ne. Určite. To je taká transka, je mi ľúto aj rodičov, že aj To je mňa. Nintendo, halo. No však ani seba tam radšej nemáš. Taká škaredá si. Tak ja však hovorím, že je robená teda zónu, preto vyzerá ako mimozenšťan. Brdho za gifty, drahé. Čo ti jebe, rodičia ťa robili cez zasunu a ty tu ešte toto vyprávaš? Ježiš, nech ti nejebe. S prepichnutým kondomom tá spravili. Jaká si jebla. Pustíme tej čaje, čo tu je, mojej hejterke pesničku. Dobre, ale ja nemám Nike emoty. Máte nejaký powerbank? Pane dědiny, většinou rodiny za sebou splnit svůj viděny. Maxo, už tako ti príjemne, že ťa zablokujem. Časku ideš len na hotové. Aby som